Prosím prítomných, aby povstali. Bude sa rozprávať. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som ako zastúpení pána primátora mesta Podolinec, ako jeho zástupca v súlade so zákonom o obecnom zriadení podľa paragrafu 12 odstavec 2 otvoril dnešné prvé ustanovujúce zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Podolinci pre volebné obdobie 2018-2022. Dovolte mi, aby som vás oboznámil s programom dnešného mestského zastupiteľstva, pričom vám predstavil len program, ktorý obligatórne vychádza zo zákona o obecnom zriadení. Oproti uverejnenej pozvánke došlo k drobnej zmene, ktorú sa dozviete za chvíľočku. Po tomto otvorení nasleduje ako druhý bod určenie zapisovateľa, ako tretí bod oboznámenie výsledkov volieb na primátora mesta a volieb do mestského zastupiteľstva. Ako štvrtý bod zloženie sľubu novozvoleného primátora mesta, odovzdanie osvedčenia o zvolení, prevzatie insignií a následné prevzatie vedenie ustanovujúceho zasadnutia novozvoleným primátorom mesta. Piatý bod zloženie sľubu poslancov novozvoleného zastupiteľstva a odovzdanie osvedčení o zvolení za poslanca. 6. bod príhovor novozvoleného primátora mesta Podolinec a tým pádom časť určená obligátorne zo zákona končí. Ďalšie body vás oboznámi novozvolený primátor mesta. Prejdeme hneď k druhému bodu určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa zápisnice teda určujem pani Lenku Compľovú. Teraz poprosím predsedu Mestskej volebnej komisie, aby nás oboznámil o výsledkoch volieb primátora mesta a volieb do Mestského zastupiteľstva na poslancov mesta. Áno. Dobrý večer, vážení prítomní. Dovolte mi, aby som vás oboznámil s výsledkami volieb do orgánov samosprávy, ktoré sa uskutočnili 10. novembra 2018 v meste Podolinec. Skôr ako vám poviem výsledky, chcem sa poďakovať všetkým zamestnancom Mestského úradu, ktorí sa podielali na organizácii za zabezpečenie volebných miestností a priebehu volieb. Taktiež všetkým členom okrskových komisí a Mestskej volebnej komisie za hladký priebeh volieb. Počas volieb sa nevyskytli žiadne závažné nedostatky, ktoré by sme museli riešiť. Voľby prebehli regulárne, hladko, s nasledovným výsledkom. Výsledky volieb primátora mesta Podolinec. Kandidát Jaroslav Zeman získal 732 hlasov, čím sa stal primátorom mesta Podolinec. Kandidát Jan Smandra získal 290 hlasov, kandidát inžinier Daniel Marhevka získal 286 hlasov, kandidátka magisterka Iveta Bakledová získala 85 hlasov, kandidát inžinier Štefan Zima získal 64 hlasov,
Kandidát magister Pavel Mularčík získal 63 hlasov. Víťazovi pánovi Jaroslavovi Semanovi ako primátorovi srdečne gratulujem. Za výsledky volieb poslancov do mestského zastupiteľstva, mená zvolených poslancov a počet ich hlasov. S najväčším počtom hlasov 798, ktoré získal magister Michal Marevka, následne doktor Emil Valek 649 hlasov, bakalár Mária Hangurbadžová 525 hlasov, Juder Lukáš Antoni 519 hlasov, inžinier Kristián Hanečák 518 hlasov, magisterka Dominika Skybová 514 hlasov, Martina Simoníková 476 hlasov, magister Eduard Ferencko 469 hlasov, magister Ján Špiečák 450 hlasov, Jozef Reznický 437 hlasov, magister Peter Demák 432 hlasov. 11 zvolených poslancov do mestského zastupiteľstva Podolenie. Nasledujú poslanci ako náhradníci: magister Radoslav Borovský 409 hlasov, Pavol Coch 428 hlasov, Gerard Reľovský 409 hlasov, Peter Hojstrič 403 hlasov, Mudr Ľuboš Filiač 401 hlasov, doktorka Mária Galajdová 390 hlasov, Anna Piatníková 357 hlasov, Ján Cirák 332 hlasov, Jozef Ziak 322 hlasov, magister Jakub Novák 321 hlasov, Jozef Compel 307 hlasov, inžinier Jan Marhevka 305 hlasov, magisterka Katarína Ferencková 259 hlasov, inžinier Dominik Pompa 249 hlasov, Anna Smandrová 246 hlasov, inžinier Štefan Zima 242 hlasov, magisterka Jana Mecková 237 hlasov, Viera Zavacká 228 hlasov, Ľuboš Zima 221 hlasov, inžinierka Valéria Ciraková 212 hlasov, Matej Krúl 204 hlasov, Silvester Strakula 125 hlasov, Alexandra Jašúrková 114 hlasov. V závere mi dovolte, aby som upozornil na to, že opakovane som žiadal, aby tieto výsledky boli vyhlásené v mestskom rozhlase. Nakoľko to neprikazuje zákon, to umožnené mi nebolo, ale vzhľadom na slobodnom prístupe k informáciám, čo sa týka imobilných občanov, imobilných voličov a nemajetných voličov, ktorí nemajú prístup k internetu, tento spôsob posunu prístupu k informáciám im nebol umožnené ešte bývalým alebo súčasným vedením mesta. Preto vyzývam budúceho primátora, aby tak učinil čo v najkratšom čase, aby aj títo občania a voliči boli o tom informovaní. Ďakujem. Ďakujem pánovi predsedovi Mestskej volebnej komisie za oboznámenie prítomných s výsledkami volieb. Teraz poprosím pána magistra Semana, aby zložil zákonom určený sľub. Pri čítaní sľubu poprosím, aby prítomní stali. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem. Môžete sa posadiť a poprosím vás, keby ste odovzdali pánovi primátori osvedčenie. Predseda Mestskej volebnej komisie. Blahoželám vám k zvoleniu a prajem veľmi veľa dobrých rozhodnutí. Ďakujem. Máte dovol, aby som ti odovzdal insignie mesta.
preberá vedenie ďalšieho pokračovania mestského zastupiteľstva. Dovidenia. Ďalším bodom programu je zloženie sľubu poslancov novozvoleného mestského zastupiteľstva. Poprosím pána poslanca magistra Madevku o prečítanie sľubu. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Gratulujem zvoleniu a prajem veľa dobrých rozhodnutí. Pán doktor Emil Válek, PhD. Nebudú čítať všetci. Jeden, dva. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Pani magisterka Maria Andrubažová. Bakalárka, pardon. Ešte nie. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Doktor Lukáš Antonín. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Inžinier Kristián Hanečák. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Magisterka Dominika Skibová. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Martina Simoníková. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Magister Eduard Ferencko. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Magister Chris Firčák. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Jozef Reznický. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Magister Peter Demák. Gratulujem zvoleniu. Prajem veľa dobrých rozhodnutí. Ďakujem pánovi predsedovi komisie za odozdanie osvedčení. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení občania mesta, milí priatelia. Stretávame sa pri slávnostnej príležitosti.
Pred malou chvíľou bola zložením sľubov potvrdená vôľa Podolinčanov prejavená v komunálnych voľbách. Je pre mňa veľkou cťou a záväzkom, že dnes a v najbližších 4 rokoch môžem pred vás predstupovať ako primátor mesta. Ďakujem všetkým občanom, ktorí sa volieb zúčastnili, pretože svojou účasťou dali najavo, že im budúcnosť Podolinca nie je ľahostajná. O to viac ďakujem tým, ktorí nám dali svoj hlas. Vážení poslanci, my sme tí, ktorým Podolinec verí, my sme tí, ktorí získali veľmi silný mandát pre ďalšiu prácu. Súčasne s týmto mandátom sme však stratili akýkoľvek priestor na výhovorky. K úspešnej kandidatúre vám srdečne blahoželám a verím, že v nasledujúcich 4 rokoch bude každý náš krok, každé hlasovanie a celé naše snaženie smerovať k tomu, aby sa Podolinec menil na dobré mesto pre svojich obyvateľov a návštevníkov. Želám vám k tomu silu, odvahu, múdrosť a veľa zdravia. Vážení občania, nové vedenie mesta a noví poslanci so sebou vždy prinášajú mnohé očakávania. Naše plány a predstavy o smerovaní mesta ste si prečítali vo volebnom programe. To, že ste nám dali svoj hlas, pre nás znamená, že ste sa s našou víziou do veľkej miery stotožnili, zároveň nás zaväzuje k tomu, aby sme tieto ciele naplnili. Mnohí z vás sa v uplynulých rokoch zapájali do života mesta, pomáhali pri akciách, aj pri presadzovaní dobrých nápadov. Chcem vás ubezpečiť, že budeme podporovať všetkých, ktorí nerezignovali, ktorí chcú poskytnúť dobré nápady a podieľať sa na ich realizácii, ktorí chcú prispieť k úspechu našej misie. Milí priatelia, stáli ste pri mne v dobrých aj zlých časoch. Tých dobrých bolo viac, tie zlé boli náročnejšie. Verili ste mi, keď iní prestali, podporovali ste ma aj vtedy, keď vám to spôsobovalo problémy. Vážim si to a verím, že naďalej zostaneme priateľmi. Ďakujem vedeniu mesta, všetkým zamestnancom Mestského úradu, aj ním zriadených organizácií, poslancom Mestského zastupiteľstva, členom komisií, členom Zboru pre občianske záležitosti, ale aj všetkým občanom, ktorí sa v uplynulých rokoch podieľali na riadení, rozvoji a živote mesta. Vážené dámy, vážení páni, o chvíľu sú tu Vianoce a Nový rok. Dovolte mi preto na záver môjho príhovoru všetkým zaželať príjemné sviatky, veľa zdravia a pokoja. Nech sú nielen blížiace sa sviatky, ale aj najbližšie roky naplnené pocitmi spokojnosti a šťastia. Vážené poslankyne, vážení poslanci, vážení občania, otváram prvé zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Podolinci. Do návrhovej komisie určujem pána poslanca Antonyho a pána poslanca Demáka, za overovateľov zápisnice pani poslankyňu Simoníkovú a pána poslanca Valeka. S programom ste sa mali možnosť oboznámiť. Má niekto návrh na zmenu alebo doplnenie programu? Nebol čítaný, ospravedlňujem sa. Takže program prvého zasadnutia Mestského zastupiteľstva, prvý bod, určenie návrhovej komisie a overovateľov zápisnice, schválenie programu ustanovujúceho zasadnutia Mestského zastupiteľstva, schválenie poslanca zastupiteľstva, ktorý bude poverený zvolávať a viesť zasadnutia zastupiteľstva v súlade so znením paragrafu 12 zákona o obecnom zriadení, schválenie poslancov Mestského zastupiteľstva Podolinec, ktorí budú poverení sobášením v zmysle paragrafu 4 odsek 1 zákona o rodine, určenie platu primátora mesta Podolinec,
schválenie štatútu mesta Podolínec, zriadenie komisí mestského zastupiteľstva, voľba ich predsedov a členov, schválenie členov dozornej rady spoločnosti Lesy mesta Podolínec SRO, schválenie členov rady školy, základnej školy s materskou školou Školská 2 Podolínec, žiadosť o preplatenie nevyčerpanej dovolenky bývalého primátora mesta Podolínec, plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta na prvý polrok 2019, záver. Takže teraz sa pýtam, má niekto návrh na zmenu alebo doplnenie programu? Pán poslanec Antoni. Ak môžem k bodu číslo 16, žiadosť o preplatenie nevyčerpanej dovolenky. Navrhujem tento bod stiahnuť a prerokovať na ďalšom zasadnutí, pretože dostali sme žiadosť pána inžiniera Majerku, ale preto, aby som vedel hlasovať za alebo proti, chcel by som vedieť, prečo nebola dovolenka čerpaná od volieb. Nebolo zvolené zastupiteľstvo v zákonnej 30-dňovej lehote, to znamená do 10. decembra, ale až sme sa vlastne dnes zišli 30. pracovný deň, to znamená od volieb ľahko vypočítame, že je 30 pracovných dní. Súhlasím a vieme to aj zo svojej praxe, že funkcia primátora alebo starostu je časovo náročná, čerpať dovolenku nie je jednoduché, s tým súhlasím. Pred voľbami, OK, s tým nemám problém. Ale kým ja nebudem vedieť, akým spôsobom pracoval pán Majerka po voľbách, tak neviem hlasovať. Čiže žiadam o predloženie pracovného výkazu, asi nie, keďže to je funkcia primátora, ale či bol práce neschopný pán primátor od toho 10. novembra, alebo akým spôsobom plnil funkciu. Čiže jednak navrhujem stiahnutie tohto bodu, ale do ďalšieho zastupiteľstva by sme mali my ako poslanci informáciu o tom, čo bolo tých 30 pracovných dní. Takže tak. Čiže môj návrh je stiahnuť tento bod z programu. Ďakujem. Otváram diskuziu k tomuto návrhu. Ja by som nerobil, aby k tomuto bodu potom ešte človeka šlo, aby bolo aj podané stanovisko finančnej komisie, respektíve ak dôjde k preplateniu, tak potom bolo jasne definované, skáďal tie peniaze, koľko jasné a skáďal. Ďakujem. Môžu sa zapájať aj občania do diskusie? V tomto momente nie. Nemáme. Dobre, takže dávam hlasovať o návrhu na zmenu programu, vypustenie bodu 16 alebo stiahnutie bodu 16, žiadosť o preplatenie nevyčerpanej dovolenky bývalého primátora mesta Podolínec z rokovania mestského zastupiteľstva. Hlasujte prosím, kto je za. Zdržal sa niekto hlasovania? Bol niekto proti tomuto návrhu? Ďakujem a konštatujem, že tento návrh bol schválený. Nemáte možnosť vstúpiť? Nech sa páči. Nemáme návrhovú komisiu. Nebolo hlasované. Jedna vec je čítať v rámci programu a druhá vec je o tom dať hlasovať, že či poslanci súhlasia s tým, aby daní ľudia boli v tej komisii. Čiže my predpokladám, že nebolo, aspoň som si nevšimol, že sme súhlasili. Ďakujem. Takže sa vrátim do návrhovej komisie. Boli určení pán poslanec Antoni a pán poslanec Demak. Dávam hlasovať o tom, kto je za to, aby návrhová komisia pracovala v tomto zložení. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania?
Ďakujem. Za overovateľov takisto pán Za overovateľov zapisnice boli určení pani poslankyňa Simoníková a pán poslanec Válek. Dám hlasovať, kto je za to, aby títo dvaja poslanci boli overovateľmi zapisnice. Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie, ďakujem. Pristúpime teda k schváleniu programu tohoto zasadnutia Mestského zastupiteľstva. Dávam hlasovať, kto je za to, aby Mestské zastupiteľstvo sa riadilo upraveným programom, ktorý sme počuli. Kto je za? Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Takže Mestské zastupiteľstvo sa bude riadiť týmto programom. Skôr ako pristúpime k ďalšiemu bodu, poprosím členov návrhovej komisie o prečítanie uznesení k prvej časti dnešného zasadnutia. Uznesenie číslo 1/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci berie na vedomie informáciu o výsledkoch volieb do orgánov samosprávy obcí, ktoré sa konali dňa 10.11.2018. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za uznesenie číslo 1. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Poprosím uznesenie číslo 2. Uznesenie číslo 2/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci berie na vedomie, že novozvolený primátor mesta magister Jaroslav Seman zložil zákonom predpísaný sľub. Dávam hlasovať, kto je za uznesenie číslo 2. Ďakujem, bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Uznesenie číslo 3. Uznesenie číslo 3/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci berie na vedomie, že novozvolení poslanci Mestského zastupiteľstva Juder Lukáš Antony, magister Peter Demák, magister Eduard Ferencko, inžinier Kristian Hanečák, bakalárka Maria Hangubadžová, magister Michal Márevka, Jozef Reznický, Martina Simoníková, magistra Dominika Skibová, magister Jan Spirčák, pán doktor Emil Válek a zložili zákonom predpísaný sľub. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem, niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je schválenie poslanca Mestského zastupiteľstva Podolinec, ktorý bude poverený zvolávať a viesť zasadnutia Mestského zastupiteľstva v súlade s paragrafom 12 zákona o obecnom zriadení. Takže uznesenie číslo 4/2018. Takže nech sa páči, máme návrhy. Tak za poslanca, ktorý bude poverený zvolávať zasadnutia Mestského zastupiteľstva, navrhujem pána poslanca Michala Marhevku. Otváram diskuziu k tomuto návrhu. Ďakujem, poprosím návrh uznesenia. Uznesenie číslo 4/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci poveruje poslanca magistra Michala Marhevku vedením a zvolávaním zasadnutí Mestského zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odstavec 2 prvá veta
a odstavca 3, tretia veta, odstavca 5, tretia veta a odstavca 6, tretia veta zákona číslo 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Nie. Ďalším bodom programu je schválenie poslancov Mestského zastupiteľstva, ktorí budú poverení sobášením v zmysle paragrafu 4 odsek 1 zákona 36 z roku 2005 o rodine. Za poslanca, ktorý bude poverený sobášením, navrhujem pána magistra Marhevku. Má niekto iný návrh? Ja by som chcel vysvetliť, že toto je až tretí prípad, že v prvom rade by mal sobášiť primátor, zástupca primátora, a ak títo dvaja nemôžu, tak potom je ten tretí. To pre širokú verejnosť, aby to nevyznelo, že budem sobášiť. Ďakujem. Môžeme ukončiť diskuziu. Ďakujem, poprosím návrh na uznesenie. Takže uznesenie číslo 5/2018 Mestské zastupiteľstvo v Podolínci schvaľuje na výkon sobášiaceho poslanca Mestského zastupiteľstva magistra Michala Marhevku. Ďakujem, dávam hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem, bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Ďakujem. Ďalším bodom programu je určenie platu primátora mesta Podoliniec. Plat primátora sa určuje v rozsahu určenom doterajším mestským zastupiteľstvom 90 dní pred voľbami. Primátor mesta sa zaradzuje do 4. platovej skupiny podľa zákona o právnom postavení a platovných pomerov starostov obcí a primátorov miest v znení neskorších predpisov. Takže takýto je návrh, nech sa páči, otváram diskuziu. Ja by som poprosil niekoho kompetentného, aby vlastne tu prítomný vysvetlil výšku platu konkrétnu a dôvod, prečo to budeme vlastne prijímať v takejto forme. Vážený prítomný, v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmeno I zákona 369 z roku 1990 o obecnom zriadení mestskému zastupiteľstvu je vyhradené určiť plat primátora podľa osobitného predpisu, a to podľa zákona 253 z roku 1994. Podľa odseku 3 tohto zákona patrí primátorovi mesta plat, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve, ktoré je vyčíslené štatistickým úradom Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a príslušného násobku, to je podľa počtu obyvateľov mesta Podoliniec. Z týchto dvoch údajov vychádza, priemerná mesačná mzda v roku 2017 bola 954 eur a koeficient pre mesto Podoliniec, ktorý má v súčasnosti 3200 obyvateľov, tam je rozmer do 5000, tam je koeficient 2,1, takže 954 x 2,41 je 2299,14 eur, ale sa zaokrúhľuje na celé eurá nahor, takže 2300 eur mesačne od dňa zloženia súdu. Ďakujem. Ja by som ešte chcel doplniť pána inžiniera, že 1.12.2018 bol prijatý nový zákon 320/2018, ktorým sa tieto platové pomery menia, a to je paragraf 3 zostáva ako bol pôvodný, ale paragraf 4 hovorí o tých koeficientoch a tieto koeficienty sa navyšovali, takže možno sa niekomu bude zdať, že predchádzajúci primátor, ak by ten starý zákon platil, tak by mal plat okolo 2050 eur, ale koeficient sa zmenil na tých 2,31 a predchádzajúci koeficient bol 2,17,
Čiže následne vlastne tá mzda je podľa paragrafu 4 zákona 320/2018 s tým koeficientom 2,31. Čiže chcem ešte nejakým spôsobom uviesť na správnu, alebo s tým spôsobom, aby aj občania, aj poslanci vedeli, že pod tento plat nie je možné ísť. Je možné ešte v rámci tohto platu, ktorý teraz vlastne pán inžinier Laufit prečítal alebo predniesol, navýšenie podľa paragrafu 5 zákona 320/2018 a to do výšky 60% tohto platu. Čiže je v rukách vašich, pani poslanci, môžete pánovi primátorovi okrem tej základnej zložky priznať aj výšku platu do výšky 60% základu. To všetko. Aby to bolo dostatočne miere jasné. Ďakujem. Nech sa páči, otváram diskuziu. Či ideme nasledovať Bratislavu. Dobre, tak končím diskuziu, poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 6/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci určuje v rozsahu určenom doterajším mestským zastupiteľstvom najneskôr 90 dní pred voľbami zaradením primátora magistra Jaroslava Semana do 4. platovej skupiny podľa paragrafu 4 stavec 1 zákona číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest znení neskôrších predpisov. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za takéto znenie uznesenia. Ďakujem. Bol niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Ďakujem. Ďalším bodom programu je schválenie štatútu mesta Podolinec. Materiál ste páni poslanci dostali, takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Som chcel opýtať, prečo vlastne vypadli časti ohľadu mestskej polície. Momentálne ešte mestská polícia je funkčná, čiže v podstate taká základná otázka. Momentálne mestská polícia je funkčná a nie je podmienka, že ustanovenia o mestskej polície musia byť súčasťou štatútu mesta. To je, čo sa týka toho vlastne článku 19 pôvodného dobre, a ešte čo sa týka poslancov, vlastne možnosti interpelovať, takisto vypadlo tam náčelník mestskej polície. Ako z takej praxe, skúsenosti, ono to nebolo zlé zase, ak boli presné otázky, tak to doma fungovanie odpovedať stále na to. Čiže či by tam vlastne tá poznámka nemohla ostať. Myslíš pri interpeláciách? To je vlastne pri mestské zastupiteľstve. Si to môžem počítať, čo? Tam vlastne to je to. To vlastne v pôvodnom bode 24 práva povinnosti poslancov vlastne poslanec je oprávnený najmä interpelovať primátora prednostu mestského úradu a tam vlastne vypadlo náčelníka mestskej polície. Ja by som tam navrhol ponechať ešte v tom. Keď môžem sa zapojiť do diskusie, ja som spolupracoval s pánom primátorom na spracovaní tohto štatútu a taká odpoveď, celé 4 roky bol štatút s prednostom a mohli ste interpelovať prednostu a bolo tam postavenie prednostu zabezpečené. A čo sa týka tohto, zo zákona poslanci máme vymedzené právomoci interpelovať všetkých vedúcich zamestnancov a vedúcich jednotlivých organizácií. Čiže ja teraz nehovorím a nie som ani oprávnený hovoriť, či mestská polícia bude, nebude. Pán primátor hovoril o nejakých organizačných zmenách vlastne ešte pred voľbami a uvidíme, čo bude.
ale teda, či tam bude napísané náčelník mestskej polície alebo nie, podľa mňa naše právo interpelovať ho nie je tým obmedzené. Či to tam napísané bude alebo nie, tak to myslím ja. Ďakujem. No, ja by som v podstate dal, aby to tam ostalo, čiže respektíve vrátenie iba toho slovného spojenia náčelníka mestskej polície. A to je pravda, ak bude prítomný, tak to budeme môcť, ale prečo to úplne nechať? A to, že tam boli chyby, sú vlastne, všimol som si teraz nejaké, že by sa nejaké chybičky objavia. Dobre, takže Ja len chcem tak doplňujúcu otázku, čiže navrhuješ ponechať iba teda tú časť, aby tam teda zostal náčelník mestskej polície. A tú prvú vec, ktorú si spomínal, ohľadom to, že vypadla celá časť mestskej polícii, toto navrhuješ ponechať, alebo to netrváš na tom? Nie, toto na to netrvám. Dobre, to len moja doplňujúca otázka, aby som vedel, keď budem teda hlasovať. dobre, ešte sa chce niekto vyjadriť. Takže, ak tomu dobre rozumiem, pán poslanec Válek navrhuje v článku 22 odsek 1 písmeno B štatútu napríklad za riaditeľov mestských organizácií doplniť náčelníka mestskej polície. Takže po ten článok 22 odsek 1 písmeno B by po tomto doplnení znel interpelovať primátora, prednostu mestského úradu, hlavného kontrolóra, riaditeľov mestských organizácií a náčelníka mestskej polície vo veciach týkajúcich sa výkonu ich práce. Ďakujem. Dobre, tak dávam hlasovať, kto je za pozmeňujúci návrh pána poslanca Váleka. Nech sa prihlasujte. Ešte chvíľočku. Ďakujem. Bol niekto proti? Ďakujem. Zdržal sa hlasovania? Takže 6, dobre, 6 bolo za. 6. Dobre, takže tento návrh sme schválili. Môžeme uzavrieť diskuziu k štatútu. Ďakujem, dávam hlasovať, poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 7/2018. Mestské zastupiteľstvo v Podolinci schvaľuje štatút mesta Podolinec podľa predloženého materiálu s doplnením článku 2 odsek 1, kde je doplnený náčelník mestskej polície. Ďakujem. No, môžeme prejsť ďalšie. Hlasovať si to budú. Hlasovať. Nehlasovali? Nehlasovať. Tak dám hlasovať, kto je za toto uznesenie. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa hlasovania? Nikto.